V šiestom kole tretej triedy sa vedenia ujali hráči FCAC Uniza, keď Cisárik prekonal brankára Lietavy Sulovského v 12. minúte. Na ďalší gól si diváci museli počkať až do 71. minúty, keď sa presadil Mário Remek. Bodku za víťazstvom 3-0 v prospech vysokoškolákov dal v 88. minúte najlepší strelec súťaže Jozef Možucha. Hra nebola úplne zlá. Škoda toho gólu. Prehrávali sme 1-0 prvý polčas. Škoda, nedarilo sa nám dať ten gól. Počasie dobré, terén výborný, hráči kvalitní, super, dával góly. Zápas celkom ťažký, Lietava celkom slušne hrála na nás, ale musím chlapov sa pochváliť za výkon dozadu. Vpredu sa trápime s tou koncovkou, ale myslím si, že to bude od zápasu stále lepšie a lepšie. Dneska sa tie góly dali, takže sa vyhralo, takže chalanom musím gratulovať, teší ma zase nula. Takže pozitívna emócia. Lietava mala najlepšiu pasáž hry, najmä po zmene strán. Hosti zdobil najmä zodpovedný a kolektívny výkon. Kolektív, áno, teraz tú sezónu sme sa zjednotili, chodí sa na tréningy. Je to super teraz. Kolektív, parádny. V šatni sa zas domáci upozorňovali na jednu vec, ktorá ich mohla zosadiť z konia. To boli rýchle brejky hostí. Čakali sme to, takže máme skúsených obrancov, skúsenie sa tam vieme uhrať. Takže boli sme na nich pripravení. Lietava má v sezóne zatiaľ vyrovnanú bilanciu. 3 zápasy vyhrala a 3-krát ťahala za kratší koniec povrazu. Na postup sa nejako netlačíme. Chceme si zahrať z chuti, nejaké tie výkony podávať a netlačíme sa nejako dopredu. Týl je veľkou oporou týmu Jána Holúbeka. Keď do terajších zápasoch nastúpil v zostave, tak Uniza ani raz neinkasovala. Na svojom konte má teda už 3 čisté konta. Ja to mám od začiatku už čistým kontom, takže niekto čo najdlhšie vydrží tieto série, vždy každého bavia, takže ideme do ďalšieho zápasu zase na ďalšiu nulu.